Aj keď sú takéto súťaže bežné, v týchto končinách sa konali po prvýkrát. Dva dobrovoľné hasičské zbory zo Žarnovice a z Hodruše Hamrov zorganizovali na Hornohodružskom rybníku túto sobotu 0. ročník pohárovej súťaže Železný hasič. Je to 0. ročník, no trošku sme sa báli, že k nám príde, nakoniec nám prišlo 34 ľudí, dá sa povedať z celého Slovenska, alebo stredné Slovensko a pár ľudí z východu. Takže celkom uspokojený na tento 0. ročník, no určite budeme aj ďalší ročník sa snažiť spraviť, takže budeme vidieť, ako to bude. A dopadlo to celé dobre. Celé do obedia až do neskorého poobedia muži, ale aj ženy súťažili v troch disciplínach. Muži šport, ženy šport a muži iron. Pripravená trať bola pre všetkých rovnaká so štandardnými prekážkami, aké bývajú na týchto súťažiach. Jedine ženy nemuseli niektoré prekážky absolvovať a naopak muži iron to zase museli celé absolvovať v kompletnom zásahovom obleku s dýchacím prístrojom. Šport je vlastne nejaké športové oblečenie, ale treba dýchať na hlave. A muži ženy sú rozdelení vlastne len ľahšími záťažami. Je tam ľahšia guma. Nemusia skákať bariéru dvojmetrovú, ale vlastne skáču pomedzi pneumatiky, ale vlastne dĺžka trati je rovnaká. Aj keď to možno na prvý pohľad nevyzerá zložito a ťažko, mnohým už v polovici došiel dých. Samozrejme, jednalo sa o sekundy a minúty. Kto prekážku nezvládol, dostal zase trestné sekundy. Za Žarnovicu máme troch súťažiacich a za Hodrušu máme súťažiacich, že piatich. Tento okres reprezentovali Adam Sitár zo Žarnovice, Lubomír Tomka tiež zo Žarnovice, Patrik Klein z Kopaníc, Alžbeta Mihaliková z Hodruše Hamrov, Laura Pekáriková tiež z Hodruše Hamrov, Martin Kokle z Žarnovica, Mário Šajtroch Hodruše Hamre, Tomáš Bobiš Hodruše Hamre a Pavol Getler tiež z Hodruše Hamrov. Najlepšie sa v sobotu zadarilo Máriovi Šajtrochovi, ktorý skončil ako tretí, a Tomášovi Bobišovi, ktorý skončil ako druhý v kategórii Iron. Na prvom mieste s najlepším časom v tejto kategórii sa umiestnil Maroš Bošeľa z Polomky. V kategórii Šport naši nezískali žiadne medailové výsledky, no zlato si odniesol Tomáš Partko z DHZ Vážec. Tak, no, z víťazstva môže byť človek len spokojný, hej. Je to dobrý pocit, no dúfam, že to na budúce bude len lepšie a lepšie a lepšie a budem stále vyhrávať. Včera som bol na súťaži v Kii v Žiline, vyhrali sme vo dvojiciach. Toto je už iba taký dobek dneska. No v kategórii ženy jednoznačne s najlepším časom zvíťazila Betka Mihaliková z Hodruše Hamrov. Mne už teraz akože nič najťažšie je asi to len dojsť do konca, lebo už pri tých hadiciach odchádzajú nohy, takže toto je také najťažšie. Ale inak sa to dá, no. To sú, každá jedna tá prekážka má niečo do seba. 0. ročník teda organizátorom vyšiel, dokonca im prijalo aj počasie. A 10 stupňov, ktoré ukazoval teplomer, bol pre športové výkony ideálnou teplotou. A dokonca sa niektorí aj tak prehrievali a tak im dobre padlo na záver schladiť sa v rybníku, ktorý bol len o niečo teplejší ako vzduch.